Tak, máme tu video konečne, na ktoré som sa strašne dlho tešil a strašne si to užívam. Dnes prišiel ten deň, kedy konečne som chytil kapra cez 20 kg z Dunaja. Je to moja najcennejšia ryba, akú som v živote chytil. Proste stálo ma to strašné kvantum úsilia chytiť takúto rybu. Ryba má 23,5 kg, je to nádherný šupináč, mladý, maličkú hlavu, mliečak, čo je podľa mňa na mliečaka strašne veľká ryba, má ešte po sebe bodky, tak asi ešte ani není vytretý. Tak si neviem predstaviť tie IKEA ptáčky, aké tu žijú. Proste nádherná ryba. Najviac vydretá ryba v živote. Čo sa týka výdrže, psychiky, peňazí, proste všetkého. Je to niečo neskutočné a myslím si, že proste fakt sa strašne z toho teším a je to neuveriteľné. Nechcem sa zbytočne sám chváliť, ale tak som na seba dosť hrdý, čo som dokázal. Proste mal som dní, kedy už som to chcel zabaliť a ísť na Kráľovu alebo niekam inám. Ten Dunaj je fakt náročný, proste nie je to žiadna malá riečka alebo malé jazierko, je to tok. Sú tu strašné podmienky, ťažké chytanie, silný prúd, vtáky, zamotajú sa vám, labute, rôzne problémy. Proste výsledok, fakt najcennejšia ryba, akú som v živote chytil, takže môžeme si ukázať. Fakt tučný, široký, neskutočný kapor. Mladý ešte, nechytený súboj. Proste fakt. Nádhera. Vidíte, malá hlava, krásny tmavý, obrovský chvost, 92 cm má len. Proste neskutočný kapor. Neskutočný, bojovný, široký chrbát. Proste fakt obrovský. A ďakujem Dunaj, ďakujem Svätý Peter, že som mohol niečo takéto zažiť. Teraz ho pustíme a pustíme ho tam, kde patrí, aby narastol, lebo myslím si, že z tohto môže narast fakt 30-kilový kapor. Mladá ryba, vidíte, tá hlava, proste neskutočné. Tá šírka, to je neskutočné. Takže tak, ideme ho pustiť a fotky už máme urobené a dúfajme, že príde možno ešte väčší, aj keď nie, tak splnil som, konečne sa môžem oholiť a je to tam, Mikbites chytá, kombinácia G2 s banánom na panáčika, 24 potápavá, proste super, ďakujem Michal, nádherná ryba, wow!